páči, pán poslanec Hlina, máte slovo. Vážená pani predsedajúca, vážení kolegovia, dovolte aj mne vystúpiť tejto veci. Moje vystúpenie rozdelím do dvoch častí. Prvé chcem povedať, že nezdielam to nadšenie, ani sa nepripojím k ďakovným ódam na systém spolupráce, lebo systém spolupráce nefunguje. Pokiaľ má fungovať na takýchto veciach, tak by som to vôbec nestával do popredia, že toto je ono. Nezdielam, mám na to dokonca osobné dôvody, nemám motorky rád, ale to samozrejme pri zákonodárnej iniciatíve nestačí. Mne sa zabil jeden z mojich najlepších, ak nie najlepší kamarát na motorke, čiže ja som sa jedine na výbore zdržal a takisto ani teraz tento zákon nepodporím. Tí, ktorí ho podporíte, si prípadne štatistiky pozrite o 5 rokov, či sa niečo zmenilo alebo nezmenilo. Týmto by som uzavrel prvú časť môjho vystúpenia a v rámci druhej časti môjho vystúpenia dovolte, aby som uviedol následovné. Podľa paragrafu 2 rokovacieho poriadku Národná rada vykonáva pôsobnosť podľa ústavy. Ústava hovorí, že občania sú chránení touto ústavou. Čiže v zmysle tohto mi dovolte povedať nasledovné varovanie. Opakujem, nasledovné varovanie. Nemám tie možnosti, ktorými disponuje predseda parlamentu Pavol Paška, že vystupuje v rámci, ako on hovorí, uputávok mass médiu. Ja mám iba takéto možnosti, takže využívam možnosti, ktoré mám. Pán Paška vystúpil v reklame na teatri, to je jedna vec, ale chcem upozorniť na to, čo sa dialo potom. Po jeho vystúpení nasledovala reklama na úžernickú firmu. Vážený, na úžernickú firmu. Chcem varovať občanov tejto krajiny, aby nepodľahli tejto reklame, aby nepodľahli tomuto hnusnému Pán poslanec, poprosím vás, diskutujte k návrhu zákona o cestnej premávke a o zmene a doplnení niektorých zákonov, nie k tomu, či vystúpil a kedy vystúpil Národná rada vykonáva pôsobnosť podľa ústavy. V mysle ústavy som povinný chrániť občanov a teraz to robím. Chránim ich pred tým, že predseda parlamentu vystupuje v reklame a po ňom ide reklama na úžerníkov. Čo ešte chcete počuť? Reklama na úžerníkov. V zmysle rokovacieho poriadku. V zmysle rokovacieho poriadku vystupujem a dovysvetľujem to. Nie. Zoberiem vám slovo, keď sa nebudete držať. Keď sa nebudete držať. Ktorá účtuje percento denne, vážený, ide v mass médiu a predskokaná robí Paška. A ja sa pýtam, je to zámer alebo náhoda? Využíva svoje krúžky na to, aby dal dôveryhodnosť tejto firme? Kde sme sa to dopracovali? To sa nehambíme. Úžernícka firma. Pán poslanec. Niektorá iná krajina. Neverím, že existuje krajina v Európe, prosím vás pekne, vypnite pána poslanca, pokiaľ sa nebude držať. Pokiaľ sa nebude držať. Plní si parlament svoju úlohu. Nevypínajte ma. Dohovorím to. Neverím. Neverím, že existuje v Európe krajina, ktorá by toto svojim občanom urobila. Neverím. Neverím, že pustia reklamu do novín a predskokaná robí predseda parlamentu. Neverím. Neverím, že môže niekde existovať firma, ktorá účtuje percento denne, zmluvnú pokutu 15% denne, či 15%, 30% náklady na vymáhanie. Neverím tomu. Neverím, že niekde zákonodárne zbory fungujú takýmto spôsobom. Neverím a neuverím, a v tejto krajine je to možné. A že to funguje v normálnom, serióznom, aspoň tak tvária mass médiu. Nikdy tomu neuverím. Vážený, ja vyzývam pána predsedu parlamentu, aby mi odpovedal na otázku. Či je to náhoda, som ochotný tomu veriť, alebo je to zámer, že vystupuje pred reklamou na úžernickú firmu. Čistí úžerníci, pozrite si to, firma Credit SMS, sú čistí úžerníci. Absolútni čistí úžerníci. Kde inde existujú zákony, ktoré dokážu takto ožobračiť ľudí? Povedzte mi, kde inde, v ktorej krajine existujú? Požičiate si v tejto firme 100 eur, po 15 dňoch od vás chcú 116 eur. 1% denne. Poprosím vás, pán poslanec, vyhlasujem 10-minútovú prestávku a žiadam vás, aby ste skončili.